Dobrý deň, vítam vás z našho ďalšieho videa a dneska nám tu niekto chýba, lebo som si dohodol naše video s kamarátom, ale... Počkej. Ja som sa tu vzal. No, takže máme tu nášho Robka a dneska tu budeme ochutnávať ďalšie sladkosti, čiže ďalšie z vašich obľúbených ochutnávok. Budeme tu ochutnávať 3 záhadné sladkosti, nápoje a podobné veci, celkovo to bude 3 a môžeme začať, predstaví nám to náš Robko. Napríklad touto karamelovou papitou. Dáme ju. Okay. Tak, ja sa na toto hrozne teším. Vyzerá to dobre. Okay. My už máme rozlomenú, to je výborné. Takže, kolega, toto je moje a toto je vaše. Tak, fajn. Takže ideme ochutnať. Je to dlhodobé. Chutí to ako karamel, iba hen. Taký sladký karamel bez cukru. No. Takých 7,5 z 10. Tak. Takže ja by som sa presunul na ďalšiu vec. A to je táto kokosová. Takže ja by som to išiel rovno ochutnať. Ja by som tiež netrvil, ideme rovno na to. Ak sa vám toto video páči a chcete ďalšie, určite nezabudnite dať odber a like. Kolega, vyberte si. Dobre, tak. To je... Ale tu máš ešte toto. Nesú chvíľku, kolega. Tak si to vyberte, pán kolega. Ja som sa už povinil. No... Veľmi sa tak rozpadá. A ideme ochutnať to. Lepšia karamelová. 8. A ja dávam 5. Dobre. Ja by som išiel sa napiť, aby som vyskúšal novú plechovku od Relaxu. Je to novinka, takže dúfam, že mi to bude chutiť. Kolega, máte pohár? Ja si nalejem. Nie je to tak melónovo. Lebo toto je príchuť melón. Trošku vám i kolega nalejem. Takže obidva máme. A môžeme ochutnať. Je to v pohode. Jak melónová žuvačka, na ktorú som alergický, plus viac sladidla. Alebo jak sú tie melónové juicy, tak toto je presne toto isté. Beží v plechovke a akoby sítené proste. Akoby perlivá voda plus melónový džús. Ja to ešte tu dopiť. Kolega to tu ešte dopije. A predstavím vám... Z toho boblingujú celé ústa. No, teraz tu máme zase novinku. Teraz je to kaktus. Na to sa teším. Ja si k tomu dám papitu. Takže... Oni to ako kaktusový džús. To nie je dosť dobrý, že? Tu máš. Takže... Ideme ochutnať. Ochutnal som papitu, je výborná. No. Ten kaktusový džús, to je presne ako od Relaxu, to je veľké litrové. Bude to isté, iba hrať perlivá voda. Vo verzii perlivej vody. Úplne odporúčam, je to výborné. Obe tieto plechovky sú naozaj výborné, dokonca si z nich viete vyrobiť smajlíka. A prečo vám ich odporúčam sú pecka to je a my sa asi môžeme presunúť na ďalšie. Počkaj, ja tu mám lapač 3000 a lapnem ďalšiu vec. A
A je to táto čokoládová Deli. Deli. Tak, deli som mal vždycky rád. Takže asi by sme mohli ísť rovno na to. Deli som mal naposledy. Ešte sme neodhodnotili toto. Tak ja by som kaktusu dal 8. 8,5. No, 8,5 tiež. My dávame väčšinou tak rovnako, až na tú papitu. A ideme na to. Teraz Smutný okamih. Takže voňa ako bola kedy. Chutí ako bola kedy. Čiže tomu dávame 7 z 10. Ja tomu dávam 5. Presunieme sa na ďalšie. Lapaš 3000, ide na to. Tak teraz tu máme túto zelenú. Áno, je to deli pistáciová, keď som moja obľúbená, tak uvidíme, čo sa na nej zmenilo. Potom posledné sa tešte. Lebo tá bude fakt špeciál. Unboxing 3000. Teraz idem robiť smutný okamih. Oni popastáci a Chutí ako stále 8,5. tiež 8,5. Dobre stále. Ja mením trochu názor. 7,5 z 10. No. A teraz ideme na tú špeciálnu limitku, o ktorej sme vám hovorili. Lapač 3000 nám ju ukáže, no jo, unboxneme ju bez lapača. Takže my si ju zoberieme. Je to deli. Aká? Jahodová. Je to, keď som to mal, síce to chutí presladenie, ale uvidíme, aké to bude teraz. Čo sa zmenilo, čo sa nezmenilo. Podľa mňa je stále taká rovnaká. Takže, po tomto videu bude mať veľa upratovania. Nevadí. Pre video urobím všetko. Takže ďakujem. Nie tak jahodovo. 7. 7,5. Ja dám tiež tak 7,5. Ďakujem. Chutila pistáciová, iba že namiesto pistácie má jahodu. No takže asi sa s vami lúčime. A ešte jedna vec. Ja by som vám chcel odporučiť. Asi by sme každý mali dať jeden tip, ktorý by sme z tohoto všetkého odporučili určite divákom, aby si kúpili. Áno, jednu vec. Ja odporúčam kaktus, tú relax novinku. A ty? Relax, always lucky. Je to Crazy Fun, always lucky. To druhé. No proste Crazy Fun, always lucky. A potom ja odporúčam určite papitu karamelovú. Je to pecka, karamelová papita proste. A potom ešte, keby ste niekedy, len tak chcem povedať, keby ste niekedy uvideli, tak určite v obchode kupujte papitu. Papitu party. Áno, sú také malé krúžky tam, keby sme to zrátali aj 5 takýchto veľkých, je to za oveľa výhodnejšiu cenu. No, na ďalšej ochutnávke to skúsime zohnať a ukážeme vám to. Ale verte, že to nebude ľahké, lebo v našich všetkých najbližších obchodoch to bolo vypredané. Aj toto sme dosť ťažko hľadali. A vidíme sa u najbližšieho videa. Čaute.